témičke, už to je na vás, ako to poriešite. A z tej ulice, tzv. Chodníka, by sme navrhovali spraviť T-čkovú ulicu, teda slepú ulicu, aby sa nedalo tam potom prechádzať na Strážsku. Pretože tam je chodník, ktorým chodia ľudia do TPDčka, do Teska, na nákupy a koľkokrát za sebou máme auto. Po chodníkoch chodia, hlavne zo Strážskej ulice. Párkrát sa mne osobne stalo, že za mnou išlo auto. No a takže tam by sme navrhovali proste spraviť tú slepú ulicu a tým pádom rozšíriť ju, aby mohlo na našej ulici, na Imatre, konečne sa parkovať dôstojne a nie na trávnikom, ako hovoríte, čiže rozšíriť a spraviť svoj cestu ako zemisko. Ďakujeme za podnet. Ja poprosím pána Dovina, keďže tieto technické záležitosti ovláda najlepšie, aby vám zodpovedal vašu otázku. Spomínam si, keď sme riešili to parkovanie pri ihrisku, pri základnej škole. Tam nebol problém v tom, že by to bola účelová komunikácia, ale v tom, že by ste chceli parkovacie boxy na ploche, ktorá nebola spôsobila na to, aby sa tam dala aplikácia, viete, takže my sme upozorňovali v dobrom na to, že by bolo treba najprv stavebne skonsolidovať tú plochu. Časť sa už urobila, ale tá druhá časť, to je nejaký panel prerastený trávou, tam boxy nie je možné aplikovať na strechu. Ale pokiaľ ide o ten prechod z ulice Imatra do ulice Strážska cesta, teraz je spracovaná projektová dokumentácia na rekonštrukciu ulice Strážska cesta a nepočíta sa s prejazdom z Imatry na Strážsku cestu. Tam to bude zablokované dopravným zariadením. Je otázka, či bude skôr realizovaná rekonštrukcia Imatry alebo Strážskej cesty, ale... No, práve o to nám ide. Ale Strážska cesta... Aby sme sa škrabali tamto, teda takto a nie takto. Že po Dunskej automaticky by mala nasledovať rekonštrukcia Imatry a potom Strážskej. Pretože aj chodníky sú prepojené z Malej Imatry, z Tulskej a všetko vlastne z Tulskej parkujú teraz u nás. To tolerujeme, hej, ale neskôr to môže byť. Takže prečo by na preskáčku sa to zase rekonštruovať, som sa rozčúľa, keď som čítala článok, ktorý pani Staníková hovorila, aj som napísala list, aj vám som ho doručila, že nesúhlasíme, teda ja hovorím za všetkých, ja to nemám, Prepočte, ja vás preruším. Je tu približne 100 ľudí a aby tá diskusia bola možno živšia, aby to... Viete, nás zaujíma to, my sme kvôli tomu sem prišli. Ja tomu rozumiem a práve preto je tá diskusia nahrávaná, čiže možno, že množstvo z tých technických vecí sa nedá teraz povedať, že bude sa dať realizovať, nebude dať. Prípadne, ak budete chcieť s konkrétnou požiadavkou po diskusii prísť za pánom Dovinom napríklad, tak sa to dovysvetlí. Len teraz je tu približne 100 ľudí, takže poprosím možno stručnejšie otázky alebo stručnejšie podnety, aby každý dostal možnosť sa opýtať. Nech sa páči. Ja sa volám Ulriková, tiež som vlastne z Imatry, ale ja by som sa chcela opýtať, ako budú v rámci toho nariadenia, toho návrhu riešená škôlka. V podstate každé ráno a každé po obede tí rodičia chodia pre deti. Aké karty dostanú oni, ako dlho sa tam budú zdržiavať na tom parkovaní. Pretože teoreticky teraz je to, že od 16. by to malo byť voľné. Ale oni vlastne parkujú a chodia pre deti trebárs aj dlhšie. Majú tam vlastne, môžu tam mať nejaké, ja neviem, porady, ale to je jedno, že niečo tam je. A oni keď tam parkujú 5-6 aut, my nemáme kde odparkovať. To znamená, keď ja prídem domov, takže ja vlastne parkujem o 6 ulic ďalej, potom čakám, keď sa uvoľní a chodím si preparkovať auto. Ako budú kontrolovaní oni? Niekedy odparkujú, nechajú si tam vlastne auto, idú si na nákupy do Teska alebo niekde. Čiže vlastne akým spôsobom, či oni budú mať tiež niečo, s čím môžu do toho sídliska vojsť a aký čas tam budú nakúčené. Určite nebudú mať nič. Tam systém je, že na jedno byť jedna karta, tá karta je funkčná. My sme skôr uvažovali o tom, že ešte posunieme tie hodiny regulovaného, možno to je otázka na diskusiu, na 18, od 18, lebo aj teraz, keď som vyšla sem, tak ešte bolo tých miest pomerne dosť veľa voľných, že ja som v pohode zaparkovala. Takže toto napríklad je otázkou, že či od 4, či to nie je zbytočne skoro, či až od 6, kedy už naozaj ľudia sa vracajú a podobne, čiže toto napríklad je taká vec.
Ale tí ľudia môžu vojsť do sídliska, môžu zaparkovať a dať si dieťa do jasla, odísť, tak to zasa už nemôžeme byť úplne, že ľudský, ale každá škôlka v podstate má nejaký ten priestor, kde napríklad na Imatere, tam je konkrétne. Miesta tam majú a vlastne parkujú na niektorom mieste, aj keď sú voľné, ale chodia parkovať tým druhým dverám, pretože tam to majú vyššie. Čiže on si to parkuje niekde a na to mieste ide na to. Ja si myslím, že toto, konkrétne tieto veci, možno takéto, že dochádzajú do školy, dovezú deti, odvezú a tak ďalej, idú za učiteľkou na 10 minút a podobne. Toto sú veci asi, ktoré v rámci tých hodín pracovného vymedzenia od 7. do tej možno 4., 5., 6. by mali byť riešené tou hodinou. Ale ostatné zasa krátkodobé zastavenie do školy a podobne, ja si myslím, že toto úplne nie je parkovanie. Poviem. Moje meno je Jašová, bývam na ulici Ľudovita Štúra a som zatiaľ nájomníčkou toho bytu od pána, takže vojenského bytu. Ja som volala na mesto minulý rok, keď sa rozbehla tá vaša anketa. Bolo mi povedané, že s našim panelákom sa neráta na rezidentské karty. Viete mi to vysvetliť? Lebo že my máme parkovacie garáže, ale garáže nie sú pre každý byt, to znamená, ani to nie je nárok. Nie každý byt má jednak nárok a nie je toľko ani garážových stání dole v podzemnej garáži, ako je bytov. To znamená, že aj tí ostatní niekde musia parkovať. Nemôže sa nepočítať s niekým, kto býva na sídlisku Západ. To by bolo musí byť aplikovateľné na všetkých občanov. To by nám prokurátor okamžite všetko napadol. Čiže to platí pre akýkoľvek bytový dom, ktorý je na sídlisku Západ. Tento systém začíname, alebo teda navrhujeme sídlisku Západ. Zatiaľ poslanci z ostatných mestských častí nemali záujem o takú nejakú reguláciu, čiže naozaj také najvážnejšie z pohľadu parkovania sú je to na nás. Možno pokiaľ ide o mestskú bytovku, tam viem, že zhruba nejakých 77 miest máte garážové státia pod objektom. Čiže pre nás rezidentov nebude ten, ak si zistíme, že hoci splňa pobyt, teda že má trvalý pobyt, ale má pridelené, alebo si platí to garážové miesto, tak viete, tak ten by sa ani nemal uchádzať o rezidentskú kartu, pretože má parkovanie vyriešené. Máme ale iné poznámky. A to také, že aj tí, ktorí majú pridelené, alebo si platia garážové miesta pod objektom, možno z dôvodu nejakej pohodlnosti, alebo neviem, či je im komplikované prejsť na Šmídkeho ulicu alebo z toho objektu, ale parkujú na Novozelandskej ulici. Čiže toto by sa nemalo stávať a na toto dohliadneme pri výkone kontroly. Ale v zásade platí, čo povedala pani primátorka, ak splňate podmienku, to máte trvalý pobyt a nemáte pridelené garážové miesto, tak jednoznačne sa uchádzate o kartu, nebudete mať problém. Odpredávajú tie byty a vyhrážajú sa nám rôznymi spôsobmi, pokiaľ si neodkúpime tie garážové stánia, tak my tiež netušíme, čo bude ďalej. Tak z toho dôvodu je dosť možné, že my budeme môcť, teda musieť tiež parkovať vonku. Ale ešte jedna otázka. Aký zmysel má predávať tieto rezidentné karty, keď neviete zaručiť parkovanie? Tak čo vlastne kupujeme? Ja kupujete lepšiu možnosť zaparkovať. Keby ste mohli vrátiť tú tabuľku, kto má koľko aut, tých 50 aut, čo ľudia majú, tak toľko miest sa neuvoľní, koľko miest my tu potrebujeme. Takže keď počítate na jedno auto, na jeden byt, áno, tak tých 50 miest, lebo koľko tam bolo vyčíslených, že majú viac, na jeden byt viac aut, no, neuvoľní sa toľko miest, koľko vy tu teda garantujete, že nám uvoľníte parkovanie, hej? Veď práve preto, ale potom nevidím zmysel tej regulácie. Čo vlastne zregulujeme? Máme zhruba na sídlisku zhruba 2200 parkovacích státí. 2400. Máme zhruba tento počet vystačuje zhruba na jedno auto, na jeden byt. Čo sú
vytvorené popri panelákoch na uliciach. To znamená, že rátame s tým, že na jeden byt, jedno parkovacie státe zhruba už vybudované, ja nemyslím teraz dvorové časti, kde stojíte na ihriskách, alebo na to vôbec nepočítame, čiže len čisto tie, ktoré sú. Ja som už aj povedala, že napríklad krátke ulice, ako je Šmidtkeho, tak tam určite sa nevojdu, ale na Novozámodskú podľa nápočtov nám to vychádza, čiže niekde za rohom aj dneska parkujú na Novozámodskej, hej, z týchto ulic. Čiže tá úhrada je tiež diskutabilná, môže byť, nemusí byť. To, viete, ja vôbec nie som zastanca spoplatnenia parkovania, pretože si myslím, že spoplatnenie nič nerieši. Musíte riešiť miesta a tie musíte dať. Samozrejme, ak dneska máme 11 000 príjem do rozpočtu, tak sme zvažovali, ako to vyrovnať. Čiže berte to, aj toto je návrh. Môže byť, nemusí. 5 € platia ľudia v meste, nech sa nesťažujú. Z ankety nám vyšlo, že sú ochotní aj zaplatiť si, aby mohli zaparkovať. Čiže berte to, že toto vôbec nemusí byť. Je to vecou diskusie. Ale aj navrhovalo sa to, alebo v podstate keď sme ako tým sme sa nad tým zamýšľali, tak bola by to kompenzácia toho, čo dneska máme, pretože tie vyhradené miesta by sa zrušili. Hej. Ale počet, toto, čo navrhujeme, vychádza na počet parkovacích miest, ktoré sú na sídlisku. Čiže by ste zaparkovali, to je celé. A to ostatní, navyše, by museli ísť na tie voľné plochy, ako je Bila, ako je Kocka. Nie úplne, ja som, ale v podstate, čiže na tie miesta a na tie ďalšie plochy, ktoré sa... Nech sa páči. Tu sa páči vlastne skôr. Dobrý deň, ja bývam na ulici Bolianského. Ak to pozná ulicu Bolianského, tak vie, že z jednej strany máme námestie, nemáme žiadne parkovacie miesta a z druhej strany máme také polovičné parkovisko a potom sme parkovali na tej ceste. Vždycky hovoria, že predali objekt starý tú škôlku a vytvorilo sa 140 parkovacích miest. Ale nikto už nepovie, že za tie miesta sa musia platiť. A čo spomínate, že môžu parkovať pri tých objektoch, ako je TPDčko a toto druhé. Je tam postavený ten multifunkčný objekt, kde sú tiež vytvorené parkovacie miesta, ktoré sú stále plné, lebo tam parkujú občania. Čiže tí, čo idú do tej reštaurácii, sú bez šance zaparkovať. Tí, čo idú do tých potravín, takisto nemajú kde zaparkovať. A ešte by som chcela poznamenať, že tá značka, neviem, či to máte akože, čo je daná, že sú parkovacie miesta, je daná tak nevhodne v križovatke na prechode, až keď tam stojí auto a príde cudzí človek, tak si vôbec nevšimne, že sú tie označené miesta spoplatnené. Čiže stoja a tí ľudia, ktorí to majú zaplatené, majú to miesto obsadené. Tak ak by ste vedeli nejakú značku pre jeho hodia volanie do stredu, aby to bolo lepšie viditeľné. Takže som sa chcela poďakovať, že máme málo miest a aj tie ste nám spoplatnili. A ešte také riešenie, ktoré nie sú označené a ľudia tam parkujú, tak možno, že by pomohlo urobiť čiary a hneď by pribudlo aspoň 3 miesta, keď ľudia zaparkujú tak, ako majú. Vynikajúce. Toto ste spoplatnili. Treba postaviť parkovacie plochy, to je celý problém. Nič tu netreba. Pozrite sa na voľné miesta, ktoré sú na sídlisku a postavte parkovacie miesta. To je všetko. Nič nemusíme mať. Dobre, tak niekoľkokrát už sa tu spomínalo možnosť alebo nemožnosť postavenia nových parkovacích miest niekde vo vnútri sídliska. Možno pani primátorka by ešte raz povedala. Ja keby sme chceli 500 parkovacích miest vybudovať na tomto sídlisku, tak máte na výber parkovacie domy, zoberte si investíciu, druhá vec je alebo na úkor zelene. To je to, čo väčšina obyvateľov odmietla. My vychádzame len z toho, čo sa nám preukázalo vo prieskume ako u väčšiny. Tie parkovacie domy samozrejme sú reálne,
Pokiaľ do toho pôjdeme investične, ja rátam, ale že postavenie parkovacieho domu, už to nebude otázka 10 000 ani 20 000, už to bude teda do 100 000 eur. A otázka ešte je, že ako budú aj prijímané tieto parkovacie domy občanmi, či tam pôjdu parkovať, lebo ja predpokladám, už musíte ísť na etáže, do akej miery si tam pôjdu zaparkovať. Takže tá psychológia toho správania sa človeka úplne nie je úplne na to nastavená, ako povedzme tie riešenia máme. Preto sme aj prišli k vám, že my môžeme zadláždiť celé sídlisko, ale či budete spokojní a či sa tam tu budete dobre cítiť, lebo ja chodím aj po rôznych domácnostiach, rozprávam sa s ľuďmi a to, ja sama vidím, že úplne nie je jednotný názor na to riešenie. Keď to dokončím. Pani Vetrakovský, bytovka dostávaná a ten kopec, ktorý tam stojí, je odtedy, hej? Tá bytovka vojenská je tam dostávaná. Áno, ten kopec je tam roky od ulice. Áno, nie je to naše? Nie je to naše. Pretože tam nie je jeden jediný strom. Áno? Máme tam nejakú zereň? Ináč o tomto pozorku sa naozaj rokuje a je vyvinutý na postavenie na parkovací. Kvôli tomu sme vás tam zvolili, aby si to riešili. Takže celý problém je v tom. To sú niektoré veci sa ešte alebo nemajú riešiť hneď a primátorka povedala aj o tomto pozorku sa uvažuje aj v budúcnosti. Takže nie je vôbec jednočené, že v budúcnosti tam možno parkovacie miesta vzniknú. Ja by som chcel vrátiť túto diskusiu k tomu, čo to už bolo niekoľkokrát spomenuté a to, že riešenie je potrebné urobiť v niekoľkých krokoch. Tak ako táto diskusia je ďalším krokom, ako prejde teda tento návrh a ak sa s tým ľudia a poslanci stotožnia, to bude ďalší krok, tak pani primátorka niekoľkokrát povedala, že ďalším krokom potom bude možno budovanie ďalších miest, možno na Marinách, možno niekde inde. Takže opäť by som vrátil tú diskusiu späť k tomuto VZN. Nech sa páči. Tak ja nemám žiadnu otázku, ale mám k tomu dotaz, že my s tým absolútne nesúhlasíme, aby sme si chodili auto odparkovať ako vylebňani, ale nemáme dohľad, neviem, čo sa s ním deje a hlavne, keď príde niekomu na našu hľadáciu, nebude cez celé parkové sídlisko odparkovať inde. A hlavne, keď niekde ponávam, tak nebudem sa ozaj trepať cez celé sídlisko, len po to auto. Takže to nie je podľa mňa doriešené, aby sme nemohli mať dve auta v Rudine. To je všetko. Ďakujeme za názor. Nech sa páči, kto mal ďalšiu otázku. Ďakujem, moje meno je Točík a som z Pražskej ulice. Teraz môžem reagovať na tú vašu poslednú pripomienku s tými autami v rodine. My taktiež máme 2 autá v rodine a už 2 roky, možno už to bude aj viac. To, ktoré využívam ja, parkujem pred pilou, čiže viac menej tých pár 100 metrov, ktoré urobím navyše, ma nezabije, aby to možno 2-3 minútky. A ešte to môže posilniť možno aj naše zdravie, čiže ja skôr vítam to, že človek sa trošku viac prejde od toho auta a nie hneď zaparkované auto pod oknami. Ďalšiu vec, ktorú som povedal, tam sa ešte plánovali stavať nejaké parkoviská do budúcna. Spomínam si Štúrovú ulicu, ešte aj tam ako teraz súčasný Elán. Ja teraz som chodil po školách v rámci projektu, ktorý práve skončil vo Zvolenie, tie biotechnické opatrenia na zadržanie dažďovej vody. A učím deti o tom, že aká je vlastne zelená je veľmi dôležitá a aké sú nevhodné tie betónové asfaltové plochy. Preto by som možno poprosil tak do budúcna nielen pri parkoviskách, ale pri každej stavbe, ktorá vznikne vo Zvolenie, aby dažďová voda, ktorá padne na tú plochu, lebo už tých ploch je strašne veľa, aby sa nejakým spôsobom sakovala do zeme, vytvoriť nejaké dažďové záhrady, ktoré teraz sa vytvárali. A zároveň možno viac zelene vysádzať, lebo vieme každý počas tých hniet horúcich, že ten asfalt veľmi sám a tomu spôsobuje aj zdravotné problémy. A je to dosť taký teplný ostrov, vytváraný na čo zároveň aj zrážky. Čiže do budúcna fakt aj teraz vznikla pila pri Rýti na Zlatom potoku, kde padlo za opäť neviem 100 stromov, tuším, preto vznikla nastavená plocha. Čiže aby som to tu možno trošku tlačil do budúcna, že každá nová stavba, ktorá vznikne, nech začne udzelenou strechou, alebo nech tá voda nie je aspoň zelená do kanalizácie a spôsobuje problémy niekde nižšie. Ďakujem pekne. Ďakujeme aj za tento podnet. Možno, že
tie zelené strechy a podobne už trošku presahuje túto diskusiu, ale aj o tom kľudne môžete s pani primátorkou alebo pravdepodobne asi s pani primátorkou alebo s poslancami diskutovať potom, keď táto diskusia skončí. Opäť by som vrátil tú diskusiu späť k návrhu VZN, ktoré bolo predstavené. Nech sa páči, ak sú ďalšie otázky. Páči sa. Androvič, Púcka, ulica. Predovšetkým všeobecne povedať, že tak ako to bolo povedané, je to veľmi citlivý problém a musíme ho posudzovať z urbanistického hľadiska, z hľadiska aj celého mesta, v tom zmysle, že skutočne, ak by sa tu narušila istá rovnováha, zhoršila sa významne kvalita bývania, tak môže dochádzať k postupnej degradácii sídliska a viete, že toto je veľké sídlisko, blízko centra, znamenalo by to možno nejaký problém oveľa väčší. Takže zaberať. Prosím vás na mikrofón. Ďakujem. Ďalšiu vec chcem trošku historicky zájsť k tomu momentu, že často sa... Zároveň sa chcem poprosiť trošku rýchlejšie, čo sa týka pohľadu alebo otázky, lebo sú tu aj ďalší ľudia, ktorí mali hore ruky a čakajú na to, aby mohli položiť otázku. Chcem povedať to, že sa často zdôrazňuje, že v minulosti sa nepamätalo na taký objem aut. To nie je pravda, pretože územný plán sídliska, a to hovorím aj preto, aby sme neznehodnocovali prácu projektantov tohto sídliska, ktorí predtým boli v každom roku naplánované miesta, pozemky určené na viacúrovňové parkovanie alebo minimálne teda pre parkovacie plochy. Mesto tieto miesta veľmi ľahko predalo, áno, a v zápäti investovalo do spevňovania ploch na hovorím to poprvé, ako som povedal, po druhé, ako máme záruku, že sa takéto stavby už na tomto sídlisku nebudú stavať. Áno, čo máme? Benzínku, Haga, Peugeot, okresný, družstevný podnik, umývačka aut a tak ďalej. Ďalšia vec, riešenie prostredníctvom parkovacích domov. Ja mám skúsenosť s parkovacím domom, rovno bývam pred parkovacím domom na Túrskej. Poprvé, nie je riešenie, aby tie parkovacie domy boli spájané s rôznymi ďalšími prevádzkami. No, zdanlivo si môžeme tlieskať, že tam máme pizzeriu, bowling, posilovňu, hej, ale samozrejme zabrali ďalšie parkovacie plochy, je tam parkovisko a podobne. Navyše, nehnevajte sa, pri obchvate, posilovňa, bezzelenie, takisto pizzeria. Keď sa parkovací dom projektoval alebo pripravoval, mesto nariadilo investorovi, tu sme sedeli, že nás má informovať, ako to tam bude veľmi dobré. Sľubil napríklad zeleň, nebojte sa, tam bude zeleň. Je tam, hádam, na jednu plochu balkóna, parkujú, to je všetko. Za ďalšie, ľudia boli múdrejší ako všetci, čo schváľovali ten projekt, pretože hneď ľudia tu hovorili, a prečo to neposuniete aspoň 5 metrov od cesty? Nestalo sa, momentálne pri tej rekonštrukcii, ako sme by doplatili na to, pretože je úplne s krajom teda cesty, zobrali nám kvôli rozšíreniu parkovania, budili nám chodník. Teraz samozrejme autá zachádzajú v okraji chodníku, to je ďalších 60 cm, malička s kočíkom a má ešte vedľa seba detsko, tak má problém na prejsť. To je chodník, nie. Prepáčte, budovanie parkovacieho domu je rok, kedy? No ja chcem povedať, 2009 a dnes sme sa tu stretli kvôli tomu, aby sme diskutovali o návrhu riešenia, alebo teda to,
čo je momentálne Ale ja možné. Tak chcel by som vás len poprosiť, keby ste k tejto téme kladli otázky. Ďalším tlakom, pretože tu máme veľa negatívnych príkladov, kde na jednej strane magistrát deklaruje riešenie parkovacieho problému a na druhej strane to veľmi významne zhoršilo. A zhoršilo aj kvalitu bývania. Takto, ak môžem, zoberme si, že sídlisko bolo postavené v 80. rokoch, to znamená za socializmu, kedy vlastníctvo pozemkov bolo v podstate jednotné. Nikto neriešil, či to môže byť tam alebo nemôže. Teraz po 90. roku sa vlastne boli vrátené vlastnícke vzťahy jednotlivým fyzickým osobám s tým, že Pani primátorka, ale ja hovorím o mestských pozemkoch. Akých mestských? Čerpacia stanica bola postavená na mestskom pozemku. Týchto mestských pozemkov, toto by poslanci možno vedeli skôr. Celá tá časť, ktorá je popri diaľnici, ako je Hagarda, to nie sú vôbec mestské pozemky, tam vôbec žiadne parkovací dom je postavený na mestskom pozemku. Ten bol. Aj ten je postavený na mestskom pozemku. Nemohol ísť 5 metrov dozadu, a teraz sa tešíme, že nám 15 metrov od diaľnice sa hrajú deti, je tam parkovisko, je tam výstavba, tá už môže byť, hej, tam už môžeme a tešíme sa, že sa nevedie diaľnice. No ja nechcem ešte raz dôrazniť. Poprvé parkovacie domy, keď už, tak nie tak, aby znovu vznikali problémy s Viažúčovou mostom, nie sú to parkovacie domy. A poprvé, aby odvolal mestský magistrát rôznym tlakom, aby sa to už nepredávalo tu na rôzne mimosídliskové účely. Ďakujeme aj za tieto dva podnety. Nech sa páči ďalšia otázka. Moje meno je Grupa a chcem sa poďakovať vedeniu mesta za jednu vec, že zamýšľa sa jednak, ako riešiť parkovanie na tomto sídlisku mimo firmy EEI. A možno poviem niečo, čo je mimo predmetného prezidenta, ale súvisí s parkovaním. Ak poslanci ostatných mestských častí sa k tomu nechcú pripojiť a doteraz predchádzajúce vedenia mesta nemali finančné prostriedky na to, aby sa vyvlastňovali pozemky, ktoré by sa mohli využiť aj na parkovanie, potom podľa mňa nie je sporná otázka, či vyberá tých 5 eur, ale tie peniaze, ktoré sa vyberú za parkovanie, nech ostanú v rámci sídliska Západ a nech sú riešené na vysporiadanie problémových pozemkov, kde by to bolo priateľné a jednoducho, aby sa nerozpustili inde v meste, ale jednoducho, aby slúžili na ďalšie rozvíjanie možností parkovania alebo aspoň na jeho skultúrnenie. Ďakujem. No, bol som oslovený týmto občanom ako ostatní poslanci. Ja by som vás poprosil, pán poslanec, vy myslím, máte dostatok priestoru preto, aby ste... Takže mi chcete zobrať slovo, a nechcem vám zobrať slovo, len vám chcem povedať, že máte asi dostatok priestoru, aby ste sa s pani primátorkou rozprávali. Ja sa nechcem s pani primátorkou rozprávať teraz. Toto je diskusia občanov s vedením mesta, tak vás chcem poprosiť, keby ste prenechali slovo. Ja samozrejme nebudem vám... Tak si pýtam slovo ako občan. Ja vám nebudem brániť, ak chcete, hovorte. To máte demokraciu, ja vám poviem. Keby ste nehali hovoriť občanov, ale nech sa páči, ak máte. No tak zareagovať musím. Nech sa páči. Dobrý deň, moje meno je Peter Košík, som poslanec mesta Zvolen, predsedom výboru mestskej časti Sekier. To je to isté ako tu pani Staníková na západe, tak mojou zodpovednosťou je toto isté robiť na Sekieri. Sú diametrálne rozličné sídliská a spolu tvoríme viac ako polovicu obyvateľov mesta Zvolen, Západ a Sekier. Fakt je nás dosť. U nás je situácia s parkovaním iná. Mňa však zarazilo, teraz tu som sa bol pýtať aj pána Kdovina, v paragrafe 5, zón a D sídlisko Sekier. Mali sme k tomu sedenie poslanci, u nás tento návrh neprešiel. 4 boli proti tomuto, jeden sa zdržal, jeden poslanec bol za platené parkovanie. Takže ja by som chcel už teraz povedať, že aby Sekier bol buď vylúčený odtiaľto, ako ostatní predsedovia výborov mestských častí, neviem, ale za Sekier určite nie. U nás sa parkovacie miesta stále stávajú. Ešte jednu vec som chcel povedať. Skutočne, kolega Bela to dobre povedal na začiatku. Je to na dohode vás a poslancov.
je to na vašej vzájomnej dohode a ja poviem za seba tak, a vždycky to vravím aj na zastupiteľstve. Rešpektujem ostatné výbory mestských častí. Čiže keď niečo sa tu schváli vo výbore mestskej časti, po dohode občanov a poslancov a väčšina poslancov bude za, ja sa ich určite budem pýtať, že či to odsúhlasili. Ak budú za, ja budem hlasovať za, lebo rešpektujem ich rozhodnutie. Rovnako keď máme niečo na sekieri schválené, tak ich vyzvem, aby rešpektovali náš výbor mestskej časti. Čiže asi toľko tomu vašom podnetu, že ako budú k tomu ostatní poslanci, lebo oni sú 7, nás je celkovo 25, hej, aby ste vedeli, aká je situácia. Hlasovať sa bude. To vám si nikto nepovedal, že možno to tu prejde a možno to celkovo neprejde, hej. Kolega Bela už chce mikrofón. Ale keď sa to bude schváľať, ľudia prídite na zastupiteľstvo, ja vás tam srdečne pozývam. By bola otázka hore, tak či otázka najprv, lebo chcete zareagovať? Aby sme na seba navzájom nereagovali. Skúsme, čo tam pán v modrom tričku hore a potom pán poslanec, dobre? Mali asi spôj. Moje meno je Jan Čart z Túskej, ja len krátku poznámku, my sme vlastne z Túskej 19, tam je prípojka z ulice IMA 3, kedy sa tam parkovalo z tej bočnej ulice priečne. Potom sa to samozrejme v súlade s cestnou premávkou, pravidlami a tak ďalej vynútilo parkovať pozdĺžne tých chodníkov. Ja by som teda navrhoval, keď sa teraz idú tie ulice rekonštruovať, aby sa naozaj uvažovalo s tým, že by sa tam dalo parkovať priečne. Výrazne sa tam zvýši počet parkovacích miest a nejako to neobmedzí chod chodcov a podobne. Ja by som chcel reagovať na viaceré veci, ktoré tu odzneli. V prvom rade chcem podporiť túto myšlienku, lebo aj keď to nerieši úplne parkovanie na západe, ale aj 50 miest alebo 60 miest, ktoré sú narátané bežne, sú tu a zaberajú miesto tým, ktorí majú nielen zákonné právo, ale morálne právo parkovať. Keď si zoberieme, každý, kto platí nájom za byt, tak zároveň si platí aj to morálne jedno parkovacie miesto, ktoré bolo rátané na ten jeden byt. Ak má niekto 2, 3, 4 autá, tak reálne zabiera právo tomuto človeku, ktorý má to jedno auto, na parkovanie. Určite tam nie sú zarátané auta napríklad súkromných firiem. Podnikateľ si dá miesto zriadenia firmy na svojom trvalom pobyte, má tam 4 svoje autá z podniku, ktoré sa zaberajú miesto. Prečo zaberajú tým, čo sú normálne bežní ľudia miesto, áno? Ďalšia vec, čo by som chcel k tomuto povedať, budovanie parkovacích miest. V strede západu, keď si zoberieme parkovacie miesta, kde ich mohli vzniknúť, tak asi skoro nikde. Možno, že na Imatre tam pri Solstave ešte taký kúsok, kde by vzniklo 10 parkovacích miest oproti tej Drevenici, tam by sa určite ujali, aj tak není žiadna zemke, že tam chodí križom, takže je to všetko zošľapané. Ďalej, čo sa týkalo ako aj pohľadu na úroveň zelenia a tak ďalej. Ja som bol si dávať žiadosť o pridelené rezidentné parkovacie karty. Troška sa na mňa pozreli tak čudne, lebo som prišiel s takou nezvyčajnou žiadosťou. Možno ako jediný vo zvolenie. Nežiadali parkovacie miesto na by, ale žiadali pridelenie jednej karty na 2 byty. Niekedy si človek musí uvedomiť, že vlastne tu žijeme a je to naše životné prostredie. A keď si to zatávame betónom, tak neviem, kde budeme bývať asi priamo na ihrisku. Myslím, že nikomu nemôže robiť problém prejsť pár 100 metrov, že druhé auto má zaparkované niekde mimo zóny. Ja si myslím, že to len o lenivosti ľudí a o pohodlnosti, o tom, že každý myslí sám na seba. Celkovo my využívame jedno auto, 2 byty, potom svokor má ďalšie auto a neparkuje vôbec tu, má na Zlatom potoku prenajatú garáž, že ho parkuje a stačí nám jedno auto. Keď potrebuje výnimočne ísť sa zobrať to druhé. Ale sú to nie, že to sú veci, na ktorých sa treba zamyslieť, lebo vlastne žijeme tu spolu. Žijeme tu spolu a vlastne je to reálne. A keď sa uvoľní pár tých miest, tak to má zmysel. Takisto by som chcel apelovať, ako povedal túto pán nižšie, peniaze, ktoré sa vyberú, dajme tomu za tie rezidentné karty.
a peniaze, ktoré by sa vybrali z pokút, dajme tomu, tí, ktorí budú tam parkovať bez rezidentnej karty v danom čase, tak tiež využiť napríklad na tie problémové miesta, kde napríklad je problém aj s majiteľmi s tým, že nevedia, že už čo majú písať na metre štvorcový svojho pozemku, tak aj keď je to nad rámec ceny, tak z týchto peniazí by sa to určite možno dalo zaplatiť. Možno som rozmýšľal aj tak, ale zase je to pohodlnosti ľudí, či by boli ochotní za cestou, ako je Túska, je hlavný ťah, je tam ten podkor, je tam podbočka z križovatky na pole, sú tam pozemky na predová, či sa tam nedá kúpiť nejaký park, spraviť tam normálne veľkoplošné parkovisko, kde by sa dalo parkovať. Pre tieto autá, čo majú viac aut a dajme tomu, ja by som nebol ani proti tomu, keby ďalšie auto a tieto veci boli nejako na takom parkovisku sústredené a dajme tomu za malý poplatok, dajme tomu 3 €, dajme tomu na mesiac, ale zaplatilo to, dajme tomu jednu strážnu službu, ktorý by tam strážil tie autá, keď je v nočných hodinách a tak ďalej. To je tiež jedno z riešení. Ďakujeme hneď za niekoľko. A ešte by som mohol, čo odznelo aj na parkovací dom, mnohí ma poznajú, vedia, že som tam niekedy pracoval. Nezávisle na to, ja som nestranný v týchto veciach, by som chcel povedať, že síce sa tam zobralo nejakých 10 parkovacích miest na tej časti, ale tie miesta sú po zavretí prevádzok večer normálne prístupné ľuďom a zároveň ten parkovací dom tým, čo sú ochotní si zaplatiť, tak bežne tam parkuje približne 160-170 aut, ktoré odľahčujú toto sídlisko. Čiže aj tie parkovacie domy majú význam. To, že tam je pizzeria, toto to nemá s tým asi nič spoločné, sa tým povedal, že tie parkujú skutočne tie autá. Skutočne tam minimálne 160 aut každý deň je. Čiže určite to malo prospekt pre sídlisko, lebo tých 160 aut, keď máš bol na tom sídlisku a keď 10 niečo tam zabral, tak to je úplne irelevantné k tomu počtu, ktoré tam je. Ďakujem za slovo. Ďakujem pekne. Dobrý večer, moje meno je Mihalík. Bývam na tomto sídlisku už 35 rokov, takže niečo som tu prežil, niečo tu odbývali, pozrieme sa, tie dokonce nohy, smári a tak ďalej. No, v prvom rade, volíme si tu roky poslancov. Väčšinou stávajú s nami, sú to väčšinou tie isté tváre a ich také heslo nám, aby sme ich volili, bolo zasadím sa o parkovanie na sídlisku. Keby boli plnili svoje poslanecké sluby, dneska tu nesedíme. To je taký môj názor. Plus niektorí z týchto poslancov tu nebývajú, len v tejto našej komisii sídliskovej poslaneckej súd, takže pochybujem a to len prísť a pozrieť, aké sú tu problémy, to je dosť také povrchné. Čiže o toto by som tiež tak ľudí, žiaľ Bohu, je tu veľmi málo ľudí, to ma takisto veľmi zaráža, lebo je to problém celého sídliska. Takže berme rozum do hrsti pri najbližších voľbách, koho volíme a komu sú dôvodiť, ale budeme dávať. Ale určite im treba aj poďakovať za niektoré veci, to by zase som bol veľmi kritický. Riešime tieto parkovacie miesta, ja sa spýtam. Pod panelákmi je vytvorená nejaká zeleň, potom je nejaký chodník na mnohých miestach, je tam vytvorená ďalšia zeleň, kde sú bezhlavo nasadené stromy, z ktorých sú dneska pomaly džungle. Máme tu hrbu alergikov a tak ďalej, kde niektoré stromy už padli za obeť. Ja som takisto nikdy nebol proti tomu, lebo treba sa aj tí ľudí vedieť pochopiť, ktorí s tým majú problém. Či by na týchto miestach, ktoré sú povedzme neopatrené, nedajú sa podľa mňa nazvať zeleňou, nedali vytvoriť miesta takým spôsobom, že strom nezostane, lebo som to videl aj v iných mestách, videl som to aj v zahraničí, lebo tento problém je celosvetový, nielen zvolená, nie sme popolu sveta. Takže nejakým takým spôsobom pomôcť tomu parkovaniu, že vytvoriť tie parkovacie miesta aj na tejto akože v úvozovkách zelení. Ak ste sem prichádzali, všimli ste si, že toto sídlisko z toho zeleného je dosť diskutabilné, zarastené, sama púpava, sama tráva, začali to chytro tu zosekávať, či vedeli, že budete dneska tu robiť návštevu, oseká sa to, smrdí to tam, hnie to tam, nikto to nepozbiera, neplatia sa za to malé peniaze. Kto ma túto službu prevádza, ja by som apeloval na poslancov, nech si to aj pohradu pozbierajú odrezu. Ďalej ma zaráža. Ak sa opýtam, váš podnet smeruje k tomu, aby nové parkovacie miesta boli vybudované na zelení, ktorá... Je panelák, je pred ním trávnik, berem ho, nie je tam samozrejme.
je chodník a potom sú popri ceste ďalšie tie také pásy zelení, ktoré sú skutočne, nevyzerajú ani vábne, ani nejak, vždy ten trávnik, tá zeleň pod tým panelákom vyzerá podstatne lepšie. Čiže či nezmapovať tieto miesta, beriem, že od tých pozemkov, čo ste spomínali, jasne, to už viete zase vy, hej. Len taký námet som dal, hej, či by sa toto nedalo využiť. Videl som to aj v iných mestách. To je jeden podnik, máte ešte ďalší? Ďalej k tým kartám. Viete, dneska doba taká je, nie každý môže svojmu dieťaťu zaplatiť alebo teda kúpiť byt dom. Poznáme to tzv. Mama hotely, v mnohých bývam paneláku, kde takisto sú rodiny, dve rodiny v jednom byte bývajú. Čo spravíme teraz s tou dcerou, s tým synom, ktorý mi v tom byte býva, priniesol do tohto sídliska dieťatko? Čo hodíme? Vylúčiť? Tak ho zružme z daní, zružme ho zo smeti, zružme ho zo všetkého potom. Predsa podľa mňa, ja si myslím, má nárok na to, aby na ten byt musí tým pádom byť ďalšia tá karta, na toho ďalšieho obyvateľa v tom byte. Nemôžeme toho človeka, vyhodíme ho von, to nepatrí sem k nám. Bude to mať trvalý pobyt. A tu takú otázočku nám spomínate, parkujte Kocka, parkujte Bilan. Dám pozor, neviem, či si to niektorí nevšimli, takisto by som to dal poslancom za nejakú takú výtku. Prečo tu nikto ešte nespomenul parkujte, kde mala byť škôlka a škôlka nie je? Roky sa vravilo, že to objekt, ktorý sa bude demolovať, lebo staticky už je narušený. Zrazu nejaká určitá osoba to dostala, kúpila, dostala k tomu vytvoriť parkovacie miesta a tam prečo ste nepovedali, aj tam parkujte. Všimol som si, že aj pred panelákom, kde ľudia bývajú vyše 30 rokov, ten majiteľ má tiež vytýčené. Pýtam sa, ako je to možné. Akože to poslanci dovolili toto, akože neapelovali na to, aj tam parkujte. Dáme pánovi podnikateľovi, nech si spraví krčmičku, ale nech vytvorí parkovacie miesta, tak ako apelujete. Parkujte pred Teskom, parkujte pred Pilou, parkujte pred Kockom. Prečo tento človek je vyňatý z tohto? Dobrý deň, Pastier, Šačník, 12. Pred našim panelákom, čo sa týka parkovania, to je rôzne parkovacie miesta, ktoré boli zvoľníci tvrdiť postavené na čierno. Spomínali ste voľnú plochu na parkovanie vlastne medzi vojenským panelákom, Praskou a Kockou, že by tam mal vyrásť parkovací dom. Skúste si ísť na druhé poschodie na Šmidkovo 12, sadnúť, keď svieti slnko, cez vojenský panelák dovnútra slnko nezasvietí, zasvietí tam slnko tak po obede okolo 4. A keď tam postavíte ďalší parkovací dom, ako to bude potom vyzerať? Čo sa týka tej regulácie, tak ja by som povedal, že o 16. to je dosť skoro, ja by som navrhoval neskorší termín, 17. alebo 18. hodinu. A vlastne, čo sa týka... To je asi tak všetko. Presne toto som ja mala na mysli, keď som sa chcela stretnúť s občanmi a rozprávať sa o tom, lebo máme každý úplne iný uhol pohľadu, podľa toho, kde bývame, aké podmienky máme, ako nás obmedzuje toto parkovanie. Konkrétne napríklad ten vnútrovlok Šmidkého, Novozanec, Pražská a Štúrova, tak za to už bolo na mňa trestné oznámenie, že som vám dovolila tam parkovať a že svojvoľne porušujem, zneužívam právomoc verejného činiteľa a takéto veci, pritom tam sa parkuje 5 rokov a je to proste zle. To chcem tým povedať, že práve ja som chcela, aby to odznelo práve